ti je smeritelj napravili i sam podali voli sport kozmetické. Ako sam to nedove povedala, že sú veci, ktoré môžeme a musíme. Všetky veci, ktoré musíme, dostali dostočne zachované. A dostali sme sa len minima veci, ktoré môžeme. Takže žiadnu koncepciu sme neporušili, žiadne nič sme neohrozili a napriek tomu bol rozpočet stiahnutý, aj keď hovorím stále, všetci, ktorí sme hlasovali o rozpočte, ktorý prečítal predseda Bagáčka, sme ponímali, že vlastne o rozpočte. Suma peňazí, ktorý sme sa vlastne týmito zmenami rozpočtí, bol je, myslím, že 4,8%. Myslím si, že občania by mali toto vedieť. My sme sa dotkli 4,8% peňazí, ktoré mesto minie v roku 2012 alebo 2017. Toto je rozdiel verejných financií alebo financií mesta. Ja som od vás chcel 50 tisíc eur, pán poslanec. No moment, ale tu je výsledky, ten volám. Áno, bolo. Počkaj si, počkaj, nechaj mi môžem povedať, pán poslanec. Takže, 50 tisíc eur, pán volám. Áno, na to nás môžem mesiaci februára 50 tisíc eur. Áno, áno, áno. Počkaj, či mám to dokončiť. 50 tisíc eur a 50 tisíc na dovolenú imáte. Chcel som to robiť tak, ako to robím, ako som urobil Anky, vlastnými svojimi a prostriedkami. Vy máte dávať tie preberové hladné kontroly, každú chvíľu. Ja som povedal, nie páni, poriadku, nie vy, poslanci, poriadku páni, budeme robiť podľa zákona, a niekto mi chce povedať, že za 50 tisíc eur postaví dopadový bazén, tak na strašnom omyle. Ja budem robiť argumentálne podľa zákona. To znamená, že píše výborové konanie dodávateľa, páni budete prekvapiť, koľko nás bude stáť, a teraz vám prekvapujem, ak takto robí Rimavská sobota z kafe. Kurdec bude